Zmizlo. Takže dúfam, že dávate dobrý pozor, áno? Takže pozor. Ešte raz, áno? Dávate dobrý pozor. Poviem si salabim. A vajíčko je tu na. Takže teraz dáva dobrý pozor, áno? Čiže sa ruky alebo poďte, dobre, vajíčko. Spomalenie. Vložím ho sem do vrecka, takto ešte o chvíľočku. Huknem. A vajíčko nám zmizlo. Áno. No a kde je to vajíčko? Kde myslíte? No tu nie je. Ani tu nie je. Vy myslíte tu nám? Pozrite sa, kde sa oteplilo, čo sa stalo. Takže hovorím, musíte dávať dobrý pozor, a či budete dávať väčší pozor, tým budete menej vidieť. Tak dobre, sledujte. Takže to bolo výborné, na taký prvý postreh. No teraz si vyskúšame spolu ešte niečo, už keď vás tu mám.